Dnes vám predstavíme model Adidas Predator LZ, alebo inak povedané V5. Ide o najvyššiu triedu s radou Predator. Tieto Predatorky sú špeciálne navrhnuté pre hráčov ako je Nani alebo Kaka. Model obsahuje tzv. Smrteľné zóny. Na modeli je ich 5. Vidieť ich môžete tou červenou farbou. Povrch kopačiek je tvorený umelou syntetikou. Čo sa týka päty, nachádzajú sa tam 3 pásiky symbolizujúce logo Adidasu. Taktiež päta je prebudovaná a zabezpečuje ešte lepšie uchytenie tej nohy. Čo sa týka podrážky, momentálne mám v rukách Thin Ground, určená na tvrdé povrchy. V podstate podrážka kopíruje podrážku z modelov Adizero. Taktiež tento model už podporuje technológiu MyCoach, ktorá slúži ako nejaká tá štatistika pre hráčov, buď z tréningov alebo zo zápasov.